z tej garáže. Páni, budete takí láskaví, ak vás budem čítať po mene, prídete ku mne na javisko. Dovolte mi, aby som vám predstavil pána Jána Lukáča, pána Petra Bindasa a pána Petra Balúna. Ako som povedal, sú to traja členovia predstavenstva, ktorí stáli naozaj pri zrode firmy. Ja viem, že začínali v garáži, a to v garáži do pána Janka, teda vášho deda, ako ste spomínali. Takže nie je to žiadna firma, ktorá sa vyviezla na špičku a vrchol svojich možností, schopností a peňazí a úspechov a svetobežníctva len vďaka privatizácii, dámy a páni. Sú to tieto silné ruky a mozgy, ktoré to dokázali. Ja to hovorím preto takto zriešenie, lebo ja som naozaj veľmi milo prekvapený a naozaj týmto trom chlapom fandím, aby to ťahali takto ďalej, aby možno raz, keďže sú pod zemou, na zemi, nad zemou, možno sa dostanú aj do kozmu, dámy a páni, to uvidíme, či to pôjde. Ale aby som to teda nezdržial, je pekné predstaviť toho, kto slávi, aby sme vedeli, komu a za čo gratulujeme a blahoželáme. Tak páni, ako to všetko bolo, ako to začínalo? Pán Balún, buďte taký láskaví. Začínalo dávno, už sa na to aj ťažko spomína. Začínalo s takým odhodlaním, s takým nadšením, s takým zlomom socializmu a možnosti podnikať. A začínalo takým tempom, že si to človek tých 20 rokov v podstate ani neuvedomuje, že sme došli do štádia, kedy dospelosť je za nami. Ak sa hovorí v 21 rokoch, už je človek schopný aj voliť a rozhodovať. My sme tú voľbu a to rozhodovanie prijali v ránom svojom veku. Teraz sme už len pekní, nemladí. Začalo to tým odhodlaním a postupne to narastalo a tá chuť nám, verím, že zostane aj naďalej. Ďakujem pekne teda za prvé slova. Je to tak, ak niekto slávi 20 rokov, už prešiel si narodenie, detstvo, pubertu, adolescenciu, zdá sa páni, že už ste v dospelosti. Tak ako to bolo teda pri tom narodení? Čítam 1992, vznik osôbkom ako združenie fyzických osôb. Ste sa tak spolu združili a ste si povedali, že elektrikárske kliešte a zasvietili si baterkou. Večka na plyn. Nie, tak ako, nechcel by som sa k tomu vrácať, pretože človek je vlastne tvor, ktorý hľadí, ale aspoň ja teda za seba. Ja skôr sa pozerám do budúcnosti, ako sa pozerám za seba. Skutočne to začínalo tak, ako prenajatá garáž, prenajaté kliničné priestory, tuto od Jankovho detka. A skutočne to začínalo hlavne odhodlaním. Ja si myslím, že vlastne netreba to veľmi, ako, išli sme do toho mladí, hlúpi, ale veľmi nadšení. Keby sme vedeli možno, čo nás všetko čaká, možno by sme viacej rozmýšľali. Ďakujem pekne. Poďme teda ďalej. V roku 1993, už rok na to, ako vidíte, už sa stávajú právnickou osobou. Máme tu rok 1995, tak prvá väčšia zakázka. Janko. Prvá väčšia zakázka. No, bola to skúška, dá sa povedať, pán exprimátor, pán Šuster nás riadne obracal na pešej zóne v Košiciach, kde sme inštalovali historické svietidlá, historické lucerny. Dopadlo to veľmi dobre, spokojnosťou všetkých zástupcov mesta, ale aj našej, kde sme si to vytrpeli. A s úsmevom sme skonštatovali, že vieme to, že môžeme pokračovať ďalej. Vstúpim ti do toho. Dopadlo to veľmi dobre. Košice nám zaplatili o nejakých 290 dní, takže sme brali inštaláciu aj digestorov, aby sme prežili. Pokiaľ viem, tak Košice to spácie krok nezečte, to čo myslím tam na svete, ja to už je z iného súdka. Pani, gratulujem aj k tomu po viac menej 3 rokoch takýto veľký úspech. Viem, že ste v roku 1996 vyhrali súťaž mesta. Čo to bola za súťaž, páni? Viete nám to povedať? V podstate pripravoval sa proces transformácie technických služieb. My sme ako mladí elektrikári sa púšťali do toho, že chceli sme ponúknuť profesionálny outsourcing služieb v oblasti verejného osvetlenia. Ja skutočne z tohto miesta, z tejto pôdy chcem poďakovať
tým ľuďom, ktorí nabrali tú obrovskú odvahu a zverili mladým, ešte veľmi neskúseným, zeleným, ale nadšeným chlapcom ako správu a údržbu verejného osvetlenia v meste Prešov. Ďakujem pekne. Poďme ďalej na tej časovej osi, čo tam máme. Globtal, všetci si to pamätáme, dnes už iná firma. Vy ste realizovali to všetko, čo tu lietali, tie mikrovlny a tak ďalej. Pán Pavol, vraj vy ste tie stožiare aj stavali, tak? Zase ja. Znovu, impuls, informácia, v dnešnej dobe tínedžerská zábavka. Získala sa informácia, nadšenie nechýbalo, dohodli sme sa prostredníctvom práve jedného zástupcu, ktorý je tu, firma LV Produkt z Osenca, stála s nami v tom prvom rozbehu ako výrobca tých oceľových konštrukcií a partia ľudí, ktorá dodnes vo firme existuje, má zväčša i pravú i ľavú ruku. Takže išlo to a dodnes pracujeme v tejto sfére, však ďalej ešte uvidíme. Pokiaľ viem, tak všetky stožiare stoja dodnes, že? Stoja. Poďme ďalej, dámy a páni. Máme tu rok, ak sa nemýlim, po Globtali 97, máme tu rok 99. Osobkom akciová spoločnosť. Jednoducho firma už tak šlapala, že si vyžadovala transformáciu na vyššiu právnickú formu, akciová spoločnosť, takže tu vidíte jedný z troch akcionárov, založenie dcerskej spoločnosti IL Prešov SRO. Čo to je práve? Firma tak šlapala, že sa nám stalo niekedy rozsahý čela a prešli sme tým celým obdobím detských chorôb. Jedným z tých detských ochorení bolo aj vlastne takéto ochorenie, ktoré postihlo skoro každú firmu, kedy sa delila rôznym spôsobom sa vlastne prijímali také závažné rozhodnutia. My sme v tom čase v podstate mali obrovskú ambíciu, chceli sme pokračovať v prevádzkovaní verejného osvetlenia a v roku 99 vlastne bola založená dcerská spoločnosť IL Prešov SRO, ktorá v podstate je dnes nositeľom tejto zákazky v meste Prešov. Je v podstate to inžinierská spoločnosť a je to naša 100% dcera. Ďakujem pekne, takže vidíme, že sa to rozrastá už, keď má niekto dcerskú spoločnosť, takže naozaj dospelí. Že dospelí máme dcery, takže gratulujeme k tomu. Ako ste videli na tej časovej osi, rok 2000 znamená registrácia ochrannej známky, R-ko v krúžku, to už je ďalší pokrok profesionalite väčšej. No ale mňa najviac aj tak zaujímajú tie najväčšie zakázky, ktoré som spomínal, že ste spracovali v dierach, vo vode, nad zemou, hore, dole. A ako to teda je s tými? Janko, povedzte mi, veľké zakázky. Vidím, že tam svieti tunel Branisko. Čo ste tam páchali? Tunel Branisko, no, veľmi zaujímavé. Boli sme pri zrode projektovej dokumentácie, razení, samotnej inštalácie káblových rozvodov, osvetlenia. No a nakoniec to ako prechádzate dnes všetci týmto tunelom, takže vybudovať to spoľahlivo, verím. Ďalej máme tam Gabčíkovo vodné dielo, je to úžasné. Tam sme demontovali zhruba 80 výškových stožiarov, 24 metrových. Jedna taká zaujímavosť je tam, všetky tie stožiary sme museli vlastne prenášať po vode, kde boli tlačné remorkery, veľké kontajnery. Sú to giganty, ktoré je potrebné si trošku takto na takýchto veľkých stavoch akože overiť. Na suchu to nemáme, proste tu to nemáme. Ale je to naozaj veľmi zaujímavé. Tak gratulujem teda aj k tomu dielu veľkému. Poďme ďalej. Ja len pripomeniem, že s pánom sa to tak veľmi ťažko súka, už keď sme mali rozhovor taký náš interný, aby som vedel, čo mám všetko povedať. Nie veľmi chceme. No oni sú to skromní, radšej idú pracovať a všetkým budú sľubovať trínu, než aby mali o tom rozprávať. Tak o tom budem hlavne rozprávať ja teraz a skúsim si ešte niečo vysúkať. Z týchto veľkých zakázok, ak si dobre pamätám, tuto je rekonštrukcia verejného osvetlenia v Skalici. Páni už spomínali, že vlastne robili Košice ako historické centrum. Robili sa aj Dominikánske námestie, hlavnú, ak sa nemýlim. A podmienka pri takýchto historických mestách je podmienka nejakého hlavného architekta. Že to musí vyzerať tak, ako to vyzeralo v roku 0. Je to tak? No celkom v roku 0 nie, ale dochovali sa nejaké historické dokumenty osvetľovacích lámp a zariadení, možno aj plynových lámp, neviem, z čo všetko sa to čerpalo. Robíte aj takéto veci teda, či ste to odmietli?
No, nechcem sa chváliť, my sme v podstate robili nielen teda Košice, robili sme podľa dobových fotografií aj rekonštrukciu hlavnej ulice v meste Prešov. Robili sme podľa dobových fotografií rekonštrukciu celej historickej Banskej Štiavnice. Robili sme na Bratislavskom hrade. My sme vypichli tú skalicu preto, lebo to bola v podstate obrovská zákazka, obrovská drína. Tak, a bola spojená s tým, že v podstate vlastne tie mestá vlastne prichádzali v druhej vlne na rekonštrukciu centrálnych zón a my sme tam v Skalici strávili 3 roky. Veľa nám to dalo, veľa sme sa naučili, na druhej strane je to tak, niečo sme aj strátili, ale to už. Bol som v Skalici, Skalické červené je dobre, takže za 3 roky chápem páni. Áno. Poďme mi ďalej rýchlo. Tatra, mám tu poznámku, že tam Tatra. Mám tu poznámku, že Skokanské mostíky a mám tu poznámku, že letiska. Viete na to niečo povedať? Bratislavské, Popradské a Košické letisko, výškové stožiare, spolupráca s AB produktom Senec, osvetľovanie stojísk pre lietadlá. Je to čest pre nás dostať sa na takéto, v takomto malom štáte na takéto veľké letiska. No ide to znie ako z chlapatej deky, ale poviem, že v roku 2010 napríklad je investovanie vlastných prostriedkov do vybudovania technológie adaptívna regulácia. No, prepáčte. Green Light Awards, to je cena, ktorú za toto dostali. Tak, a teraz nám ale vážne povedzte, čo to bolo. No, skoro na spovedi, ne? Musím to tak odľahčiť. My vlastne dlhodobo programovo sme Prešovčania, podporujeme Prešov, podporujeme rozumné riešenia. Preto aj v tom našom logu tie efektívne riešenia sú na mieste. My sme v podstate reagovali v tom 2009 a následne v 2010 prišlo nejaké ovocie na výzvu mesta Prešov, ktoré v podstate muselo reagovať na krízu a muselo šetriť. Tá politická úloha, žiaľ Bohu, je 20 rokov. Každý rok šetríme a každý rok je to málo. Vždy treba niečo ďalej a ďalej vymýšľať. V tom 2009 sme ponúkli mestu vlastnú investíciu. Mali sme na to, aby sme v podstate aj s pomocou našich financujúcich bank dokončili projekt budovania diaľkovej správy a adaptívnej a dynamickej regulácie. V podstate je to systém, ktorý, aby som vás veľa nejako neunával technickými detailami. V podstate Prešov je jedno z mála miest, respektíve je jediné mesto na Slovensku, ktoré má verejné osvetlenie, ktoré priamo adaptívne reaguje na intenzitu dopravy na hlavných komunikáciách. Je to myšlienka, ktorá v podstate sa zrodila s našim dlhoročným partnerom, pánom Pechmanom, ktorého skutočne si vážim a ktorý veľakrát hovorí, že nevidel som ho v obleku, videl som ho vždy len v montérkach. Ale je to princíp, ktorý funguje a funguje veľmi dobre. My sme aj dnes na tlačovke deklarovali, že v podstate od toho 2010, keď sme ho spustili, my ročne šetríme okolo 600 000 kWh len na tom, že znižujeme intenzitu osvetlenia vtedy, keď tie ulice sú prázdne. Pritom v podstate vlastne dbali sme na to, aby či v 100% prevádzkovom stave, či v tom zníženom prevádzkovom stave boli tie ulice prevádzkované podľa technických noriem. Keďže v podstate už sme troška starší a dospelejší a máme aj veľa konkurencie, tak práve tá konkurencia nás vybičovala do takej reakcie, že sme tento projekt prihlásili na Svetú technickú výstavu vo Frankfurte. A div sa svete, uspeli sme. Boli sme veľmi prekvapení, ale v podstate boli sme prevzieť ocenenie Green Light Awards. A je to ocenenie, ktoré sa udeľuje vlastne firmám, ktoré inovatívnymi spôsobami prispievajú k znižovaniu emisí CO2. Asi už nebudem ďalej rozprávať, poďme ďalej, lebo... No, ja som chcel práve povedať, že stačilo povedať, že tá cena znamená znižovanie emisí. 3 vety, 3 slova teda. Ale ďakujem veľmi pekne, vlastne som to od vás chcel. Poďme ďalej, aby sme už milých vlastne aj oslávencov, aj hostiteľov, aj tých, ktorí chcú s vami sa nezdržiavali. Poďme sa pozrieť, ako je to ďalej. Prvá realizácia moderného LED osvetlenia v obci Kobily 2010.
ja to mám pri roku 2010 napísané aj, že norské fondy, som si zistil. Ja si opäť zoberiem slova, teda verím, že ma kolegovia nekopnú do kolena. Ale ja musím sa vrátiť ešte k tomu norskému finančnému mechanizmu a chcem tu skutočne možno aj osobne privítať priateľov z mesta Svít, kde sme v podstate urobili kompletnú rekonštrukciu verejného osvetlenia práve z norských fondov. Bola to pre nás výzva. My sme potom v podstate zamerali naše aktivity, okrem toho teda, že skutočne robíme dnes historické osvetlenie, robíme telekomunikačné stavby, zamerali sme pozornosť práve na štrukturálne fondy, zamerali sme pozornosť na modernizácie a s týmto projektom sme v podstate urobili taký pilotný projekt, to boli práve tie kobily, kedy sme vymenili a znížili tú intenzitu, respektíve znížili sme spotrebu o 60%. Ďakujem pekne, no a to už sú 2 roky, takmer 3 predtým, kde sme dnes. Takže v roku 2011 rekonštrukcie verejných osvetlení. Vy ste všetko menili? No, dobre, nemusíte, nebudem vás už trápiť, dámy a páni. To bola taká malá ukážka, prierez toho, čo za 20 rokov tohto organizmu, ktorý sa volá Osvokom Prešov, vlastne prebiehalo. Čo všetko títo páni dokázali spraviť a spolu so všetkými ostatnými, ktorí títo chlapí sľubujú len drinu, nič viac. A vďaka tej drine sú tam, kde sú. Vďaka tomu ja som nadobudol veľmi príjemný a milý pocit z takejto prešovskej firmy. A páni, keďže vy dvaja ste rozprávali najviac, tak ja dám ešte na záver slovo pánu Palúnovi. Ďakujem. Keďže ja osobne sa dennej operatívy a denného nejakého diania vo firme už nezúčastňujem určitú dobu, tak touto cestou by som chcel úprimne a zo srdca poďakovať v prvom rade Pánu Bohu, že nám umožňuje zdravotne a fyzicky plniť úlohu, hlavne pre mesto Prešov. Mesto Prešov je pre nás veľmi partner, ktorý nám umožňuje realizovať svoje myšlienky a nápady. Chcem sa poďakovať kolegom, ktorí tú našu spoločnú myšlienku už bezo mňa nejakým spôsobom v dennom živote zvládajú a snažia sa stále vylepšovať čosi. Chcem poďakovať obchodným partnerom, ktorí nám ozaj umožňujú ten náš priestor, ktorý vieme a snažíme sa zvládnuť. Chcem poďakovať všetkým zamestnancom. Ja neviem, koho som vynechal alebo nevynechal, koho ešte trebalo spomenúť. Tak, asi tak. Takže tak úprimne zo srdca. Ďakujem. Aj my vám, páni, ďakujeme. Ďakujeme za to, že sme mohli si tu sa dodať vyzvať Polianom. Ja už to chcem len trošku odľahčiť, dámy páni, lebo milé dámy sú hladné, páni sú smední, aby sme to nezdržiavali, ešte trošku zábavy. Ja tu mám ešte jedno malé prekvapenie, ale to až po Komajovke. Máte si tam?